Ahojte včelári, včelárky, aj všetci dobrí ľudia. Opäť vás zdravím z kanála Farma Včelia Matka. Dnes to bude také voľnejšie, hovorené video. Budeme si hovoriť o ošetrovaní s kyselinou šťavelovou s použitím glycerínových pásikov. Poďme na to! Dobre, dlho sme sa takto nevideli priamo z kancelárie, to značí iba jednu vec a to je tá, že počasie je zlé. Užijem tento čas na to, aby sme si niečo povedali o kyseline šťavelovej a hlavne teda to ošetrenie s použitím glycerínových nosičov. Ja teda budem používať pásiky, ale povieme si aj o iných nosičoch. A tu si na začiatok povieme také tie najzásadnejšie veci. A teda, že ide o dlhodobý nosič, ktorý by mal v tom úlovom priestore v plodisku pôsobiť aspoň 40 dní a ja budem používať na jedno včelstvo až 40 gramov kyseliny šťavelovej. Teplota, ktorá je vonku v prírode, nijako neovplyvňuje toto ošetrenie. To je jedno z výhod toho ošetrenia, že vlastne včely udržujú stále tú teplotu v plodisku 35,5 stupňa. Čiže nám je v podstate jedno, že aká je vonku vlhkosť, či prší alebo nie a aké je vonku počasie, aká je tá teplota. Výhodou tohto ošetrenia je to, že nekontaminuje plásty, nekontaminuje včelie produkty, nekontaminuje med aj počas znášky. Ja budem toto ošetrenie aplikovať, alebo keď pozeráte toto video, tak už som ho aplikoval, teda po tom odkvitnutí agátu, kedy už začínam vo veľkom v boji proti tomu klieštikovi včeliemu. Tí, ktorí sledujete naše videá, tak viete, že tento rok som ešte vôbec neošetroval a posledné ošetrenie bolo sublimáciou kyseliny šťavelovej v decembri. Pokiaľ ide o ošetrenie kyseliny šťavelovej sublimáciou, tak toto video nájdete vpravo hore. Je to video natočené s Bélom, kde sú všetky potrebné informácie. A určite vám ho doporučujem zhliadnúť tí, ktorí ste ho ešte nevideli. Dobre viete, že som sa zameral na tú sublimáciu kyseliny šťavelovej od minulého roku trochu viac a toto je teda aj moje také prioritné ošetrenie, ale kyselinu šťavelovú s glycerínovými pásikmi používam vtedy, keď potrebujem v tých včelstvách pracovať a po sublimácii kyseliny šťavelovej zostávajú v úlovom priestore ešte drobné čiastočky tej kyseliny šťavelovej, ktoré sú po vdýchnutí škodlivé a ja keď potrebujem s týmito včelstvami ešte robiť napríklad v takomto období, tak preto používam tú kyselinu šťavelovú na tých glycerínových nosičoch. Čo sa týka tých vedľajších účinkov kyseliny šťavelovej, či už na včelstvá, alebo nejaká tá kontaminácia včelých produktov, vplyv na zdravie ľudí, čo sa týka tej sublimácii, ale takisto teda aj použitie glycerínových pásikov a pokap, tak tomuto sa dnes nechcem nejako bližšie venovať, ale všetky informácie nájdete dole v popise vo videách s názvom Mýty a legendy kyselina šťavelová. Ide o sériu vlogov, ktorá má 3 časti a tam sa dozviete všetky potrebné informácie. Koho toto zaujíma a má teda nejakých približne spolu 60 minút na to, aby si to zliadol, tak si určite tieto videá pozrite. Čo sa týka tých dostupných videí na YouTube, kyselina šťavelová s použitím glycerínových nosičov, tak veľmi dobré videá nájdete, aj sú to konkrétne 2 časti s pánom Jižím Danyhlíkom a
Ja vám ich nechám dole v popise pod videom. Určite si to pozrite. Jeho študentka robila takú, alebo analyzovala aj hemolymfu včiel, oxidatívne poškodenie lipidov tuku, koncentráciu malondialdehydov, pozorovali aktivitu tej katalázy a v podstate oni nepozorovali žiadne rozdiely počas tých ich pokusov, ktoré vykonávali. Takže dole v popise nechávam tiež tieto dve videá a doporučujem vám ich zliadnuť. Takisto je aj veľmi dobrý článok na scientificbeekeeping.com. Link nechávam zase dole pod videom. Je to stránka, na ktorej nájdete prácu Randyho Olivera a ten tiež tam má také svoje pokusy s kyselinou šťavelovou a glycerínom, použil 7 druhov pásikov a budete tam vidieť ten pokus, akože myslím 7 druhov pásikov, podľa toho, že z akého materiálu tie pásiky boli, alebo tie nosiče, či už to bola nejaká celulóza, alebo to bola švédska utierka, alebo to boli tampóny a podobne. Tam budete vidieť na stránke scientificbeekeeping.com jeho v podstate taký výskum a budete vidieť aj výsledky, čo sa mu najviac osvedčilo. On používal 50 gramov kyseliny šťavelovej na jednu včeliu rodinu s tým, že miešal alebo robil roztok toho glycerínu a kyseliny šťavelovej 1:1 a aplikoval tieto nosiče nad plodisko hore na rámiky. Ja vám dnes ukážem iný spôsob, ale takisto, aby ste vedeli, že existuje aj toto a môžete si pozrieť teda, ako to robil on. Link nechávam dole pod videom. Čo sa týka toho ošetrenia, ktoré budem robiť ja, tak tam používam 500 ml glycerínu potravinárskeho, ktorý budem miešať s 300 gramami kyseliny šťavelovej 99,5%, ale môžete použiť aj kyselinu šťavelovú dihydrát, ktorá je 98%. Budem používať 40 gramov kyseliny šťavelovej na včelstvo. A tieto dlhodobé nosiče budú pôsobiť v tom úlovom v priestore v plodisku 42 dní. Nebudem dávať nosiče hore nad plodisko, ale budem dávať tie nosiče cez rámiky. Pokiaľ ide o toto ošetrenie a o tých, čo ma sledujete, tak ste určite videli prednášku ze včelári o včelách. Link nechávam dole pod videom. Kto má záujem o ekologické ošetrovanie včiel, konkrétne ošetrovanie kyselinami, tak určite zhliadnite aj toto video, v ktorom hovorím, že pre mňa je lepšie ošetrenie s použitím kuchynských obrúskov, ktoré sú aplikované hore cez rámiky nad plodisko. Povedal som to pretože je veľmi dôležité počas tej výroby glycerinových nosičov, aký ten materiál zvolíte. Pokiaľ tie včely nevedia s tým materiálom pracovať, tak sa stáva, hlavne u tých pásikov a u tých nosičov, že oni zapropolisujú ten nosič. A myslím tým, že pokiaľ s ním nevedia pracovať, že je nejaký tvrdý a napríklad tu vidíme pásiky z Vernalisu, ktoré keď nechtom takto rozškrabem, tak v podstate ich dokážem takto narušiť. No a tu vidíme, že aj tie včely dokážu do toho nosiča hryskať, budú po ňom behať, není sú hneď nútené ho z toho úla odstrániť alebo zapropolisovať. A tým, že tie včely dokážu s tým nosičom pracovať, tak potom budú aj ďalej roznášať tú účinnú látku, kyselinu šťavelovú v tom úlovom priestore. Čo sa týka tých obrúskov, tak tam je ešte jedna nevýhoda. Áno, samozrejme, že sú účinné, pretože tam je jasné, že ten nosič sme použili správny, včely s tým dokážu pracovať, nebudú ho zapropolisovať a podobne, ale tento nosič účinkuje v tom úlovom priestore len 3 dni
kým vlastne nevyschne. A potom si už ten klieštik môže robiť, čo chce. Čiže by sme takéto obrúsky buď mali aplikovať viackrát po sebe, teda s odstupom, alebo si robiť pokusy na svojej včelnici a nájsť si vhodný nosič, ktorý je účinný. Vy keď si budete zháňať tie nosiče, tak ja vás nebudem navádzať, že ktoré si máte kúpiť, ale keď budete pozorovať na tých vašich včelstvách po aplikácii tých nosičov, že jednoducho nie sú účinné a že ten klieštik vám nepadá, tak by ste mali spozornieť a niečo asi nie je v poriadku. Čo sa týka týchto pásikov, tak ja ich mám zo stránky Vernalis. Sú tam dva druhy pásikov, jedni sú kratšie a jedni sú dlhšie. Toto sú tie dlhšie pásiky. Na link na obchod Vernalis, kde si môžete objednať takéto pásiky, nájdete opäť dole pod videom, ale nechcem hovoriť, že toto sú jediné tie správne, najlepšie pásiky, pretože je ich na trhu mnoho a je potrebné naozaj skúšať. Dokonca som mal aj rôzne správy, že propagujem maďarské produkty, dokonca vo videu, kde sme boli v Maďarsku, priamo v obchode Vernalis, link nechávam dole pod videom a naozaj sme ukazovali doplnky výživy, celosvetovo známe, americký výrobca, takisto aj írsky výrobca a podobne. Áno, ukazovali sme aj Sublimator, ktorý je maďarskej výroby a veľmi dobrej, alebo dokonca ja by som povedal, že najlepšej kvality na trhu, ale tak každý nech si už urobí obrázok sám, že či robím nejakú propagáciu maďarským výrobkom. A hovorím, tie pásiky sú perfektné. Dobré je na tom to, že práve tu na tom shope tie pásiky nemenia a aj tento rok, aj na budúci, aj roky predtým proste nájdete stále ten istý nosič, môžem sa na ňo spoľahnúť. Čo sa týka tej veľkosti na 2/3 Langstroth na plodisko, tak mi presne vyhovuje na rámik tá dĺžka. Keď ho ohnem potom, tak ho mám krásne z jednej aj z druhej strany. Dôležité je to, aby medzi tými uličkami mohli včely chodiť a aby stále teda prebehovali po tom glycerinovom pásiku a aby roznášali tú kyselinu šťavelovú po úli. Čo sa týka, ešte taká ďalšia rada, keď už robíme ten roztok a budeme ho zalievať na tie pásiky, tak doporučenie je, aby ste si napríklad, ja používam takýto plech, aby ste si tam nechali priestor a mohli sa tie pásiky dokonale napiť a mali čo najviac tej účinnej látky. Takisto ich neohýbajte predtým, ako tam budete mať tú kyselinu šťavelovú s glycerínom, pretože sa vám takto zlomia. Naopak, keď už budete ich mať namočené, tak sa dajú pekne ohýbať. A takisto ich namáčajte takto vyrovnané, pretože bude rovnomerne tá látka na celom tom pásiku a keď si ich ja prehnem a budem mať menej účinnej látky v podstate v strede, tak budem mať aj ten stred taký suchý, včely ho dokážu ako keby vyhrísť a nakoniec nájdete dole na podložke odpadnutý ten pásik, pretože ho rozhrízú a zbavia sa ho. Samozrejme, že je to vec, ktorá je v tom úli neprirodzená a tie včely sa jej chcú zbaviť. Čím viac budú s tými pásikmi pracovať, tým lepšie budú roznášať tú účinnú látku v tom úlovom priestore. Dobre, ja teda použijem dnes liter glycerínu, ktorý je tiež z Vernalisu, ale môžete si ho kúpiť kdekoľvek. Ja keď kupujem v nejakých 3 shopoch za rok, tak samozrejme, že tam urobím veľký nákup a potom mám veľa vecí z jedného, z druhého a z tretieho shopu. Budúci rok môžem nakupovať úplne z nejakého iného. Dobre, ten glycerín je veľmi dostupný, je to vlastne potravinárska kvalita a ja použijem liter. Čo je veľmi podstatné a dôležité povedať je to, že sa nemôže prehriať na viac ako 60 stupňov, čiže ja použijem takisto ako na tavenie vosku, takisto aj pri výrobe tymolových nosičov som použil indukčnú platničku, ktorú si nastavím na minimálny výkon alebo najmenší výkon, aký sa dá, a tu glycerín zahrejem pri stálom meraní teplomerom na 60 stupňov
a následne do tohto litra glycerínu pridám 600 gramov 99,5% kyseliny šťavelovej. Dokonale tam premiešam a rozpustím tú kyselinu šťavelovú, ktorú alebo tento roztok budem potom nalievať do plechu, v ktorom mám už pásiky. No a následne budem tieto pásiky aplikovať do včelstiev, kde budú pôsobiť 42 dní. Ukážeme si v ďalšej časti aj tú samotnú aplikáciu a takisto si v ďalšej časti ukážeme aj spad klieštika, že akú malo toto ošetrenie účinnosť. Výhodou toho glycerínu je to, že to je taká olejová substancia, v podstate je taký lepkavý a alebo predĺži tú účinnosť tej kyseliny šťavelovej v úli. Čo sa týka tohto ošetrenia kyseliny šťavelovej, tak v podstate ošetrenie pochádza z Argentíny, ale tam prvotne používali cukrový roztok, takisto ako pri pokape, a takto si vyrábali aj tie pásiky, čiže ten nosič bola opäť tá cukrová voda. Čo sa týka tých posledných rokov, tak ja všade pozorujem, že sa využíva viac ten glycerín a ten glycerín má výhodu ešte aj v tom, že pre tie včely je nechutný, nechutí im a zabraňuje to tomu alebo minimalizuje to, aby sa oni nejako olizovali a dostala sa tá kyselina šťavelová do ich dutiny. Dobre, keby som to mal teda ešte raz zhrnúť, použijem liter glycerínu, použijem 600 gramov kyseliny šťavelovej, glycerín si zohriejem na tých 60 stupňov a následne v ňom vymiešam tú kyselinu šťavelovú a potom tento roztok nalejem v plechu na pásiky, do ktorých sa vstrebe a aplikujem následne 40 gramov kyseliny šťavelovej v pásikoch na jedno včelstvo, kde bude tento pásik a tá kyselina šťavelová pôsobiť 42 dní. Samozrejme, či sa týka tých našich videí, či už čisto mojich videí, alebo spolupráca s ostatnými včelármi, tak teší ma, že vám sú tieto videá inšpiráciou. Pokiaľ sú teda inšpiráciou vám, alebo si myslíte, že by mohli byť inšpiráciou pre niekoho iného, tak tieto videá zdieľajte. Mňa to veľmi teší, že kanál rastie a že máme stále viac a viac odberateľov. Myslím si, že do konca roka nás bude viac ako 2000, čo ma veľmi teší. Takisto ma teší, aj keď si pozerám nejaké facebookové skupiny a sú tam včelári, ktorí vyžarujú naozaj dobrú energiu a pomáhajú tým včelárom, ktorí sa pýtajú rôzne otázky, a není to tá skupina, ktorá by sa vysmievala a písali rôzne také zvláštne komentáre, ako keby ani nechceli pomôcť, a proste jednoducho je to super, keď tá včelárska komunita rozosieva takú dobrú energiu a navzájom si pomáhame. Mňa to vždy teší, keď to vidím aj teda na tom Facebooku alebo v komentároch pod našimi videami. Dobre, čo sa týka ešte tej aplikácie, že prečo ja nedávam navrch na rámiky ten pásik s účinnou látkou, ale prečo ho dávam práve do toho plodiska priamo takto o rámik, je logická, že prečo. A je to z toho dôvodu, že naozaj ten klieštik, dobre vieme, že sa zdržuje na plode, nie hore na rámikoch, a hlavne teda na otvorenom plode pred závičkovaním, a tam sa ten klieštik rozmnožuje, tam chodí, tam to celé prebieha, čiže je pre mňa veľmi výhodné mať celý čas tie glycerínové nosiče priamo v tom epicentre. Samozrejme, že jednou z nevýhod je tá, že ja si uberiem z toho plástu tých pár centimetrov z jednej aj z druhej strany a včely tam nebudú môcť pracovať. Tá aplikácia alebo spôsoby tej aplikácie sú rôzne. Niekto zavesí tie nosiče medzi uličky alebo do uličky medzi rámiky, niekto ich dáva hore navrch na rámiky a niekto ich
prevesí, cez rámiky, ako to robím ja. Samozrejme, že všetky vaše skúsenosti, ktoré máte s týmto ošetrením, tak píšte dole do komentára a kľudne tam môže vzniknúť aj nejaká diskusia. Ja sa veľmi rád zapojím. Hovorím, čím viac tých informácií vy ako včelári posuniete aj tuto v tej našej komunite ďalej, tak tým sa aj vy viac dozviete, aj my viac dozvieme a je to taká spoločná spolupráca, kvôli ktorej aj tento kanál vznikol. Dobre, to bolo na dnes všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo a že ste si ho doslova užili, takisto ako aj ostatné naše videá. Komu sa video páčilo, dajte tam like, kto nemáte, určite dajte odber. V poslednom čase všetci určite vidíte, že tie videá sú na takej týždennej báze, čo dá dosť roboty. Takisto to teda netreba brať ako samozrejmosť, že každý víkend tieto videá budú, skôr to bol taký špeciálny čas alebo také včelárske obdobie, kedy som si vyhradil ja viac času, aby som sa tomu mohol venovať, ale naozaj mám strašne veľa aj iných aktivít, ja som to spomínal už aj minulý rok, čiže napríklad teraz sa nachádzam v takom období, že doslova si potrebujem oddychnúť a v čase, keď budete pozerať toto video, tak budem v lietadle naspäť na Slovensko a hovorím, že potrebujem aj ja niekedy vypnúť, čiže uvidíme, že aj aká je tá vaša odozva na tie videá, či sú zdieľané videá, či rastú odbery, či sa vám páčia videá a podľa toho, že aká je tá vaša odozva, tak budem aj ja natáčať ďalšie a venovať tomu čas. Viem, že máme rozpracovaný ešte projekt teda s Jánom Jankovičom. Určite mnohí z vás budete mať otázky v komentároch, alebo mali by ste otázky v komentároch, že kedy bude ďalšie pokračovanie, tak samozrejme, že je v pláne ešte natočiť niekoľko videí, v podstate na také ukončenie o chove matiek a takisto aj čo sa týka toho ošetrenia z kyseliny šťavelovej s glycerinovým nosičom, tak ešte bude natočená ďalšia časť potom ako použitie v praxi. Dobre, ešte raz ďakujem za to, že sledujete tento kanál, že si dávate odbery, a že dávate lajky na videá, že zdieľate, že ste súčasťou toho kanála aj dole pod videom v komentároch. Takisto nezabúdajte hlasovať na YouTube priamo v komunite, aké video by sa vám páčilo. Zatiaľ stále vyhráva ten chov matiek a tesne v závese je teda ošetrovanie proti kliešikovi včeliemu. Preto aj vzniklo dnes toto video. Dobre, ja sa na vás teším do skorého videnia, keď sa vrátim opäť na Slovensko oddychnutý a opäť vám niečo perfektné natočím. Držte sa, ahojte, čau čau!